Tretí diel zo série Mythbusters. Ešte by som sa rád ospravedlil za chybu v predošlom dieli a poďme na to. Myth, když v Brobelu pletíš JadeNet do úplného rohu mapy a tam budeš chvíľku AFK, tak ťa to portne do rohu mapy. JadeNet ulti ready, poďme to vyskúšať, letíme úplne do rohu mapy a budeme offline. Myth potvrdený. Nešli druhý mýt od Davida Bartoša, ktorý píše: so stanovacím gadgetom na Nitu vieš dať instastan, ak ho najprv aktivuješ a potom spawneš nového medveďa. Ak to stihneš za 1 sekundu, tak preskočíš cooldown. Teraz hodíme a aktivujeme, dopadne, je tam. Mýt potvrdený. Posledný mýt na dnes som zobral z TikToku. Lonevy píše: když s Derylem dáš ultinom přes celú mapu plnou vody, v púlce cesty začne Deryl po vode behať a nekutále. On váže. Mýt potvrdený. Ďalšie mýty píšte dole do komentárov a vidíme sa o týždeň.